No Filip, ideš? Na čo si platený, kurva? Hovorím, fakt tento človek, toto nie je človek, toto je fakt robot. No, hovorím. Barbar Onan. No ideš? Ako vidíte, tento konár môže mať tak 300 kg. No. Ale to... My ako správni chalani... Koľko sa to ani v cirkuse nemáš takú... My sa práve že kúkame a on robí. No. Tak to funguje v dnešnej krajine. No. Už to práska, Filip. Áno, áno. Jak to skáčka. No? No vidím ten pád už, ty kokos. Počkaj sekundu. Ešte horšie než sex, ty kokos. Čau. No dobre, posielam sa na ubytovačku. Dobre, čau. Ja už nejdem. Poď, poď. Už pôjdeš. Jak opica, ty kokos. Ešte to nie je dole, ale Filip. Rozkýv to zase iba. No? Ej. Ďalší strom dole. Pašák.